Spagety z mikrovlnky. Meso si vyklopím do misky. Napustím si tam trochu teplej vody. Dáme to uvariť do misky. Zaschlo si orestujeme čierne korenie. A na masle si osmahneme špagety. Kurva, co to gotuje? Pozdravujeme Polákov. God have mercy upon us. Vlado, a tento zeschlý bárek je na čo? Ono by to ešte šlo. Nekúkaj tak na mňa. Pridáme Vladov zeschlý párek. Jaj, nešafárime. Meso máme uvariť. Ale ne. Recite, vývar použijeme do polievky. Zajtra. God have mercy upon us. Ak by ste sa pýtali, ako je prečo recyklácia. Toto všetko ešte precedíme do toho vývaru na zajtra. Dáme čili. A pridaj trochu síra. Musím začať zase cvičiť. Dáme to ešte zapiecť. Špagety máme hotové, naporcujeme do taniera. Wow, priatelia, môžeme ich zochutnať. Wow, wow, wow. Priatelia, má vás rada dobrú chuť k obedu alebo k večeri, ahojte. Wow, wow.